pretože teraz dochádza k dôležitému momentu. Vieš akému? Nie. No tak my musíme odhaliť spoločne, starý môj. Aha! Že kto to písal? Na čo sme už dávno zvedaví, povedz. To je pravda. Bude tam jeden človek, alebo bude tam viac ľudí? Jeden človek. Je ich veľa. To fakt. Hej. Rimavská sobota. Darcovia. Príďte prosím ku mne. A hlavne k Benimu. Ježiši. Správny typ bol. Ďakujem. Ďakujem. Takže písala som ja. Písala som to preto, lebo si výnimočné dieťa. Ďakujem, mami, pekne. Máš výnimočných rodičov, ktorí si ten svoj kríž statočne nesú. A aj keď ste teraz zostali už iba dvaja, ale vidíte, že je nás tu veľa z Rimavskej soboty, ako Vivo povedal, ktorí s vami stojíme, za vami stojíme a ktorí vám budeme držať palce a robiť všetko preto, aby vám bolo v živote dobre a pohodlne v rámci našich možností. Ďakujem veľmi pekne, Janka. Je to ľudské. Poďakujem sa, že prišli a že tento nádherný dar vysnívali. Ďakujem vám všetkým veľmi pekne a potešili ste ma veľmi. Sme radi. Ďakujem ešte raz veľmi pekne. Nie za čo. Beni, držíme ti v živote palce a naozaj, nech ti je, vieš, celá táto zostáva tvojej triedy dôkazom toho, že ťa máme že máš, radi. Áno, že ťa majú radi, že tu je proste... Ale vieš, veľmi. Že ťa majú veľmi radi. To si zapamätaj, no, dobre? A keď to takto, starý môj, zdôrazňuješ, je mi jasné, že máš ich aj ty veľmi rád. Áno. Nech vám to kamarátstvo vydrží. Myslím si, že ste vo veku, kedy viete uzatvárať také najsilnejšie a najemotívnejšie kamarátstva. Nech vám vydrží najmä ten pocit tej spolupatričnosti celý život. Som rád, že ste tu boli. Veľmi sa teším, že opäť nás navštívil v štúdiu Mako, Mako.sk. Teším sa, že... Neodragon 17 bude mať od dnešného dňa viac odberateľov a teším sa z vás všetkých, že ste tu boli. Držte sa, ďakujem veľmi pekne. Ahoj, Vila. Pani učiteľka, ďakujem veľmi pekne. Všetko dobre. Ďakujem. Môžem takto? Ďakujem. A chcem urobiť jednu vec. Pošli mamine na hrob, dobre? Dobre. Zaneste aj to za nás, dobre? Ďakujem veľmi krásne. Čaute. Benny Mako... A znovu to zopakujem, Rimavská sobota.